Byť najlepší sa oplatí. Tak toto si dnes zrejme povedala trenčianska pôrodnica. Bol to totiž jeden z dôvodov, prečo oddelenie dostalo 5 nových, modernejších vozíkov pre novonarodené bábätká. Áno. Bábätko v upravenom nákupnom košíku nie je v trenčianskej nemocnici žiadnou zvláštnosťou. Áno, vodila som. Ako sa s tým chodilo? Dobre. Podľa niekoho dobrý nápad, pre iných nie. A hoci pôvodné vozíky v nemocnici považujú za pomoc a nevnímajú to tak, že doteraz o deti postarané nebolo, 5 nových sa vraj na oddelení určite zíde. A to je on. V celej svojej kráse. No a od dnešného dňa budú mať mamičky a bábätká v trenčianskej pôrodnici o niečo vyšší komfort. Ten vozík si môže nasunúť akoby nad tú posteľ, hej, tým, že je tam to vykrojenie do jednej strany, môže, keď je tá posteľ vyššia, tak si zvýši to, zníži, čo u tých vozíkoch samozrejme možné nie je. Aby měli kvalitu, aby právě to nejlepší, co je čeká, měli už od začátku. Svetová premiéra tohto modelu nebola na považí náhodou. Aby opravdu bylo vidět, že v Trenčíně je nemocnice, která patří k nejlepším na Slovensku. Je to prínos, jasné, že musí si mamičky vyskúšať a potom povedať. Nové vozíky však staré nenahradia úplne, keďže každoročne sa tu narodí 2000 detí, tie pôvodné budú využívať aj naďalej. Z Trenčína Katarína Tekeľová, televízia Markíza.